Ahojte, ahojte, ja som Betka a dneska všetko hovorím dvakrát, A dúfam, že to počuli všetci vedúci, lebo za to chcem dostať body. A tento úvod hovorím preto, aby sme toto naše video natiahli na 2 minúty, tak dúfam, že sa to už teraz podarí. Reklamný break. Toto je reklama na vajce na tvrdo. Hej, ty bača starý! Vajca, sliehočka, moja najmilšia a najkrajšia, ako ťa ja mám rád! No. Aké krásne vajíčko. Zarila myčička na na vajce na tvrdo. Toto je vajce na tvrdo. Pre televíziu letný tábor Jablonovce vyrobili tesári.